Sri Lanka. Krajina v tvare slzy plače. Roky sužovaná občianskou vojnou, v 2004. ničivou vlnou tsunami. Minulú veľkú noc ju zasiahli kruté teroristické útoky. 115 zbytočne vyhasnutých životov, bolesť, ktorú iba ťažko opísať. Aj napriek tomu neutíchajúca viera, pomoc a spolupatričnosť. Takmer v každej rodine je niekto, kto zahynul počas tých teroristických útokov a títo ľudia potrebujú pomoc. A potrebujú na to misijný dom, na ktorého výstavbu sa teraz na Slovensku zbierame.